domu pôjdem, veď slova večného života máš. Dal si mi vieru, viem, že si Mesiáš. Ku komu pôjdem, niekto je taký Boh, ako si ty, v lone mojej matky, ty si ma utvoril. Ku komu pôjdem, slova večného života máš, keď som smedný z tvojich rúk. V mojej duši padá jarný dáž, veď ak niekto žizni môže k tebe prísť, dáš mu na tým večný smed uhasíš. Druhý vody živé tešú, so všetkým, čo s tebou kráčajú. Ku komu pôjdem, kto iný dať môže to, čo ty máš pri tvojich nohách, bezpečný úkryt máš. Ku komu pôjdem, na dlaniach svojich rúk vyroši ma, vieš, po čom túžim, vieš, kde to môžem ja. Komu pôjdem, slova večného života máš, keď som smedný z tvojich rúk. V mojej duši padá jarný dáž, veď ak niekto žizni môže k tebe prísť, dáš mu na tých večných smed uhasíš. Prúdy vody živej tečú, zo všetkých, čo s tebou kráčajú. Komu pôjdem, slova večného života máš, keď som smený z tvojich rúk. Moje duši padá jarný dáž, veď ak niekto žizni môže k tebe prísť, dáš mu na tých večných smed uhasíš, druhý vody živej tenču. Zo všetkých, čo s tebou kráčajú. Ku komu pôjdem, slova večného života máš, keď som smený z tvojich rúk. Moje duši padá jarný dáž, veď ak niekto žizni môže k tebe prísť, dáš mu na tým večný smed uhasíš, ľudy vody živej tečú, zo všetkých, čo s tebou kráčajú. Náš Boh je živý. Amen. Náš Boh je živý. Amen. My sme sa zišli tu na v mene Božom, v mene Pána Ježiša Krista, na tento dnešný posledný večer, tak úžasne preleteli tie dni. Ale jedno, čo je tak úžasné, že vášeň po Bohu vzrástla. Tak sme sa mohli blízko dostať Boha. Tak sme mohli vidieť, že tu na nie je oslavovaný človek, ale Ježiš Kristus, náš spasiteľ, záchranca a pán. Je to úžasné, keď môžeme vnímať,
že on je centrom toho všetkého. Nie je tu na centrom brat David Wilkerson, ktorý začal jednu úžasnú službu pred takmer 40 rokmi, ale je tu na Ježíš Kristus, ktorý dal do jeho života niečo, vášeň pre stratených ľudí. Dal by Boh, aby Slovensko prežilo nielen niečo náboženské, ale by prežilo živého Krista. Aby prežilo niečo, čo môže dať život a nádej strateným, čo môže dať slobodu tým, ktorí sú poviazaní, čo môže dať život tým, ktorí nemajú života. Božie slovo nám hovorí, hľa, idú dni, hovorí Pán, že pošlem hlad na zem, nie hlad po chlebe, ani nie smet po vode, ale hlad a smet počuť slova Hospodinove. Vítajte dnes vy, ktorí ste hladní po Bohu. Vítajte dnes vy, ktorí chcete počuť odpoveď na problémy vášho života, pretože dnes na tomto mieste je Svätý Duch a skrze svojich služobníkov bude dnes hovoriť k vám. Otvorte svoje srdce, pripravte pôdu svojho srdca, pretože to, čo dnes použijete, počujete, zmení váš život na veky. Boh aj dnes bude hovoriť ku každému jednému z nás. Pán Ježiš povedal jedno také zvláštne slovo. Ak niekto žízni, nech príde ku mne a nech pije. Ak to verí vo mňa, ako hovorí písmo, rieky života potečú z jeho vnútra. A to posledné slovo, ktoré je napísané, tak bude moje slovo, ktoré vyjde z mojich úst, nevráti sa ku mne prázdne, ale vykoná to, čo sa mi ľúbi a podarí sa mu to, na čo ho pošle. Dal by Boh, aby to slovo nepadlo do trnia alebo do nejakej, na nejakú kamennú pôdu. Ale nech je moje srdce a tvoje srdce mesité počuť posolstvo od Boha. Budeme uctievať ešte Pána aj teraz piesňami. Pripraví aj táto chvála pôdu pre nášho Pána. Pre to, čo bude hovorené. Z organizačných vecí by som chcel len poprosiť toľko. Ak chcete si odfotografovať dnes večer brata Davida Wilkersona, je to možné prvé 3 až 5 minút. Potom prosím, aby ste do tohto priestoru už nechodili, aby ste nerušili tu nás, aby tu nám mohol byť kľud a mohli sme sa sústrediť na Božie slovo. Tu sú autorizovaní ľudia, ktorí natáčajú. Je možné všetky tieto večere si objednať tu na pri tomto stolíku a môžete byť požehnaní aj konferenciou, ktorá tu nám bola. Veľmi sa tešíme, že Boh umožnil jednu zázračnú vec. My by sme neboli schopní urobiť všetky tieto veci dnes a tieto dni. Boh nielenže poslal Davida Wilkersona na toto miesto, aby požehnal nás svojim slovom, ale zabezpečil aj cez nich financie na pokrytie všetkých nákladov. Nebolo treba štátu, aby ponúkal nám peniaze, nebolo treba žiadať od vás ani jednu korunu, pretože Boh sa postaral o to cez týchto ľudí a my sme vďační Bohu za to, že On je verný a že On robí zázraky. Amen. Jedna vec, ktorú si uvedomujem aj dnešný večer, je to, že sme tu zídení ako rodina Pána Ježiša Krista. Bez ohľadu na to, z ktorých denominácií a z cirkevných rodín pochádzame, máme spoločného Otca, máme jedného Ducha, Ducha Svätého. Poďte, budeme chváliť Pána Ježiša, pretože On je hoden chvály. Je hoden chvály, ktorá bude hovoriť o tom, že náš Boh je veľký, slávny Boh, ktorý dáva slobodu. Toto je deň, ktorý nám daroval Pán. Piesen chvál, toto je deň, ktorý dal nám Pán, radujme sa.
zaznej pieseň chvál. On je naši chváhodný. Chváme Pána, on je prítomný. On je naši chváhodný. Zazne pieseň chvál. Toto je deň, ktorý dal nám Pán. Radujme sa, zazne pieseň chvál. Dobrý, prítomný na tomto mieste, nie je nikto ako Boh. Náš Pán je hoden chvál, On je víťaz nad hriechom, On je víťaz nad smrťou. Nie je nikto ako Boh, tak dobrý, tak svätý. Don't
náš Pán, on stvoril zem a všetko, čo tu dýchá, je jeho stvorenie. Vesmír. On určil počet hviezd, on svojho syna dal nám, by nezahynul svet. Zdvihneme svoje hlasy a chválme Boha za to, kto on je, aký je a čo pre nás urobil. Práve vtedy, keď sa nám zdá, že si nás opustil. Bože, a dnešný večer túžime, aby si zjavil svoju blízkosť, aby si prejavil svoju prítomnosť, svojou slávou. Postav trón a chvála Ježiš. Si s nami. Poď a vyznáme jedno možno z najsilnejších vyznaní. Boh je s nami. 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 On je blízko. Boh, to vládu má, nikto ako Boh, nikto ako On. Yeah. Nie nikto ako Boh, to rád nás má, nie nikto ako Boh, to vládu má, nikto ako Boh. Chodný kráľa kráľov, pána pánov. Drahý Ježiš, dobrorečíme ťa, vzývame ťa na tomto mieste. Si svätý Pán, si svätý Boh. Bože, tebe patrí tento potlesk. Nech je na veky požehnané a oslávené tvoje meno. Ty buď vyvýšený, my nech sme pritiahnutí blízko k tebe. Halelúja. Ty si svätý, ty si mocný, všemohúci, veľký Pán.
Ty si svätý, Ty si mocný, všemohúci, veľký Pán. Ty si svätý, Ty si svätý, Ty si mocný, všemohúci, veľký Pán. Všade, kde sa zíde Boží ľud, uctieva Boha v duchu a v pravde. Anjeli sa pridávajú k tomuto zástupu. A tých anjelov je podstatne viac ako nás. Oni majú jednu pieseň a vyznanie, ktorú spievajú. A to je haleluja, lebo Boh všemocný má vládu. Toto platí aj pre našu krajinu. Boh má vládu na Slovensku. Toto je naša nádej. Amen. Poďte, pridajme sa k ním a uctievajme Boha ďalej. Haleluja, lebo Boh všemocný vládu má. Hallelujah.
lebo Boh všemocný vládu má. Hoden je náš Pán, veď Ty si svätý, svätý je Boh náš slávny. Hoden je náš Pán, hoden je náš Pán, vládu.
došli z tvojho ducha na nás. Dnešný večer. Aby si prišiel dnes večer na toto miesto a svojou mocnou rukou sa dotkol, Pane, potrieb každého jednotlivca. Pane, my vyvyšujeme Tvoje meno s Tvojim ľuďom dnes na tomto mieste a vyznávame, že Ty si Pánom. Haleluja. Sláva buď Tebe, Pane. Sláva buď Tebe za to, že Ty máš odpoveď na každú potrebu človeka. Buď vyvýšený a oslávený aj v túto chvíľu. Amen. Amen. Srdečne vítajte, drahí priatelia, drahí bratia, sestry. Vítajte na tomto poslednom večere našich konferenčných a evangelizačných zhromaždení. Verím, že mnohí z vás ste boli premenení a dotknutí Božím duchom. Chcel by som sa opýtať, je to tak, viete, pozdvihnúť svoje ruky a môžete povedať, Boh sa vás dotkol? Amen. Úžasné veci sme prežili aj tieto dni. A som veľmi vďačný Bohu za to, že môžeme počuť živé prorocké slovo dnes do situácií veľmi konkrétneho jednotlivca. A toto prorocké slovo prináša jeden z Božích mužov. Toto prorocké slovo prináša jeden z mužov, ktorý je pokorného srdca, ktorý vydal svoj život mladej generácii. A my sme veľmi vďační za brata Davida Wilkersona, za brata Garyho Wilkersona, ktorí aj po tieto dni nám odovzdávali posolstvo priamo od trónu Božieho. A mohlo to meniť naše životy. A verím tomu, že tá túžba, vášeň po Bohu vzrástla v našom srdci a že pôjdeme s odvahou a budeme svedčiť o tom, že tak blízko Boha je možné aj dnes prísť, pretože jeho kríž je realitou. Chcem vás pozvať aj dnes k tomu, aby ste otvorili svoje srdcia, aby ste urobili niečo pre svoju budúcnosť. Tá môže byť zmenená tým, že prídete do Božej blízkosti aj dnes, budete počuť posolstvo od brata Davida Wilkersona a budete môcť byť požehnaní. Ja som čítal niekoľko vašich svedectiev. Úžasné zázraky. Videl som,
ako ľudia homosexuáli boli vyslobodení, ako ľudia boli nielen zachránení a spasení, usvedčení z hriechu, ale ako vydali svoje životy, ako ľudia, ktorí sa chceli zasamovraždiť, boli vyslobodení. Ježiš je realitou. Otvorme svoje srdce a počujme aj dnes to, čo Boh bude hovoriť ku každému jednému z nás. Privítajme brata Davida Wilkersona aj v túto chvíľu. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne. We're delighted to see you here in the service tonight. A sme radi, že vás tu môžeme vidieť. Can I just... Brat David chcel všetkých poprosiť a poprosil ma, aby som vám to tlmočil, aby sme neprichádzali na túto plochu a nerušili toto zhromaždenie fotografovaním. Takže ďakujem, že toto budete rešpektovať. Ďaka. We have some special guests with us tonight. Dnes večer tu máme niektorých špeciálnych hostí. They're from Teen Challenge. Sú z Teen Challenge. I'd like them come up and introduce them here to you tonight. A ja by som ich chcel teraz pozvať, aby prišli sem hore a chcem vám ich predstaviť. If you'll come quickly, wherever Takže, you are. Kdekoľvek ste, nech sa páči, prídete rýchlo. Po celom svete je takmer 300 alebo viac ako 300 spredisk Teen Challenge. A toto spredisko sme začali pred 40 rokmi poprvýkrát v New Yorku. Toto sú centrá, ktoré sú zamerané na tých, ktorí sú závislí na drogách alebo alkohole. Máme svoje centrá v Pakistane, v Afganistane, v Rusku, na Sibíri a po celom svete. Islamské krajiny nás pozývajú, aby sme prišli, pretože nám hovoria o tom, že si nevedia poradiť so závislými. Takže dostávame posolstvo, ak viete uzdraviť závislých od drog posolstvom o Ježišovi, prídete a urobte to. A on to robí aj vo vašej krajine. Som rád, že je tu riaditeľ Teen Challenge. Chceme ťa poprosiť, aby si nám v dvoch minútach povedal, čo tu Boh robí, a poprosíme ťa, aby si oslovil dvoch z týchto ľudí, aby nám povedali svoj životný príbeh. Slovensku. Je to milosť Božia, že prešli mnohí, ktorí boli na, by som povedal, konci svojho života v beznádeji a Pán ich zachránil. Je to vždycky úžasné vidieť a počuť to, čo Boh vie, dokáže spraviť človekom, že ho vyslobodí a nielen, že ho vyslobodí, ale dá úplne nový život. Dá požehnanie, nezmení len jeho život, ale dokonca celú rodinu. A my veríme, že v tejto pohnutej dobe, aj v ktorej žijeme, veríme, že Pán je mocný, ktorý má uzdravenie a má vyslobodenie. Ak poviem niečo krátko o Teen Challenge na Slovensku, začala práca v 1995. V 96. sme otvorili prvé centrum. Bolo to predivným Božím riadením a z ničoho povstala naozaj táto služba a Pán povolal aj pracovníkov do tejto služby. Nikdy som si nemyslel, že budem pracovať a slúžiť s drogovo závislými a s alkoholikmi. Stalo sa to v autobuse pri jednom stíšení, keď som cestoval z Trnavy do Bratislavy. Pán sa dotkol mojho srdca, veľmi jasne prehovoril, pretože bol som zlomený nad smrťou jedného mladého človeka. 28 rokov mal mladý doktor a nikto mu nevedel pomôcť. Predávkoval sa, to zdrvilo moje vnútro, pretože chcel byť slobodný. A odtedy som sa modlil, Pane, buď milostivý tejto krajine. A Pán prehovoril práve na tomto mieste, kde by som to nikdy nečakal. A dá sa povedať, z ničoho Pán postavil stredisko, sme v prenájme. Máme teraz jednu základnú školu a prenájom tejto školy je za 1 korunu ročne. Je to milosť Božia.
Práca tým, či len, že vždycky práca viery a v dôvery živého Boha. Ale môžeme vyznať, že On je mocný, ktorý vie naplniť aj všetky potreby. Ja ďakujem aj za vašu podporu, aj vaše modlitby. Sú, ktorí naozaj intenzívne myslia na túto službu. Ja by som rád predstavil len dvoch z týchto študentov. Bude to Laci a takisto jeden, ktorý skončil stredisko. Laci je v stredisku 6. mesiac, 7. mesiac. Takže krátko povie niečo, čo Pán spravil v jeho živote. Pokoj Boží, volám sa Laci, mám 27 rokov a pochádzam z Nových Zámkov. Môj starý život bol plný hriechu. A hriech stelesňoval v mojom živote. Boli to putá, s ktorými som bol zviazaný, s ktorými ma oklamal diabol. Boli to drogy, boli to všetky druhy drog, ktoré ponúkal trh. Boli to hazardné hry, bolo to smilstvo, bola to pornografia. Boli to veci, ktoré mi dali nepokoj, ktoré mi dali stres, ktoré mi dali schizofréniu, ktoré mi dali paranoju, ktoré rozbili moje vzťahy v rodinách, ktoré úplne vzdialili mojich priateľov odo mňa. Zostal som úplne sám na konci síl, že som už nevládal. Toto mi dali drogy a ten nečistý život, ktorý som žil. Ocitol som sa v jeden večer na takomto mieste, ako ste teraz vy. A počul som slovo. Bolo to slovo, ktoré ma zasiahlo do srdca, ktoré ma preniklo. A ja som vtedy zacítil také volanie, ako keď volá smedný na púšti. Ja som chcel to slova, tak som prijal Pána Ježiša do svojho srdca, že keď On je Syn Boží, tak nech zmení môj život a nech mi dá nový život. A Pán Ježiš vypočul toto moje volanie. Dal mi slobodu, oslobodil ma od každého tohto puta, pretrhol to puto. Som slobodný, dal mi kľud, dal mi pokoj, dal mi radosť. Zmenil môj vzťah k práci, bol som oklavaný v strave, nejedol som len kuracie prsia, začal som jesť aj fazulu napríklad. Dal mi bratov, dal mi sestry, dal mi nové mami, nových otcov. Boh je živý Boh a zmenil aj moju rodinu. Pán Ježiš, ako je napísané v písme, uverá, bude spasený celý tvoj dom a teraz chodí do nedeľného zhromaždenia aj moja mama, môj ocko. Ja som vďačný Bohu, nech je oslávený Ježiš, haleluja. Keď som bol ešte dieťa, tak moji rodičia sa rozviedli a zo pár rokov neskôr môj otec spáchal samovraždu a to bol dosť ťažký čas v mojom živote a ja som sa dostal do partie mladých ľudí, ktorí mali veľmi podobné problémy ako ja a my sme boli unavení tým všetkým, čo sa nám stalo a čo sa dialo okolo nás a chceli sme utiecť niekde preč, chceli sme utiecť preč od reality a chceli sme zabudnúť. A tak sme začali experimentovať s drogami a s rôznymi vecami. A zo začiatku to vyzeralo veľmi nevinne, veľmi lákavo, veľmi zaujímavo, ale za chvíľu ma to začalo ovládať. Bolo to silnejšie ako ja a začalo ma to sťahovať dole. Už nie som ja diktoval, kedy ja si dám drogu, ale droga začala diktovať mne, kedy si ju zoberem. A tak to išlo ďalej a ďalej. Ja som začal rozpredávať veci okolo mňa. Ja som začal klamať ľudí, zraňovať a ubližovať ľuďom. Dostal som sa do väzenia a chodil som z liečenia na liečenie. Všade mi hovorili, čo mám robiť, kde mám robiť, ako mám robiť, s kým sa mám stýkať, nestýkať, ale to vôbec nefungovalo. Vždy som sa vrátil a vždy som padol do drog a vždy to bolo len hlbšie a hlbšie. Pamätám si, že už keď som bol v drogovej závislosti takmer 10 rokov a nebolo nikoho, kto mi im pomohol a ľudia mi hovorili vo všetkom v tom, čo si navaril proste, čo si spôsobil, v tom zahynieš. A ja už som bol u svojej doktorky a tam mi povedal, ani ja ti nepomôže, choď a nájdi si inú doktorku. Choď preč, pretože už ti není pomoc. Nalomené je tvoje zdravie a buď zomreš na predávkovanie alebo zomreš z toho, jak si celý úplne zničený. Teraz mám vyše 65 kg, vtedy som mal menej 40. A bol som z toho znechutený a vrajem, tak toto už není život. Toto je prežívanie zo dňa na deň. Ja už ani nežijem, som jak žijúca mŕtvola. Ja som chytil nož a povedal som, ak toto má byť všetko, čo má byť v budúcnosti, čo som doteraz zažil za posledných takmer 10 rokov, ja chcem byť mŕtvý, ja som chytil ten nož a chcel som si ho vraziť do srdca. Ale som narazil na koza, tak som si ho vrazil do brucha a minul som o centimetr tepným a dostal som sa do nemocnice a v nemocnici ma lekári zachránili a dostal som sa predivným spôsobom do strediska Teen Challenge. A tam mi už nehovorili, som tam došiel a prvé, čo ma oslovil, mi nikto nepovedal, choď tam, nemôžeš chodiť tam, toto môžeš robiť, toto nemôžeš robiť.
ale povedal mi, je Ježiš Kristus, ktorý môže zmeniť tvoj život, ktorý ti môže dať nádej a ty môžeš byť slobodný. A ja som to toľkokrát videl vo filme, toľkokrát som o tom počul, ale ja som to nezažil. Ja som nemal ten dotyk. A som povedal, Bože, ak skutočne je táto cesta, tak prosím ťa, dotkni sa ma. Zmeň môj život. A zrazu sa začalo diať, že Boh mi začal nastavovať také zrkadlo. Ja som videl dovtedy všetky tie veci, ktoré som spôsobil, tie zranenia, krádeže, všetkých ľudí, ktorých som ubližoval. A začalo ma to boleť a bol to tlak v mojom vnútri. Ja som to dával preč. A povedal som, Bože, odpusť mi, prosím ťa. Ľudia vrali, nemáš nádej, ale on povedal, ja ti odpustím, ja ti dám nový život. Ja ťa prevediem všetkým. A on to urobil, on mi odpustil celý môj život dovtedajší. Dal mi nové srdce. Ja sa si môžem stretávať každý deň a on ma povolal, aby som mu slúžil. Na budúci týždeň na biblickú školu a potom, keď sa vrátim, túžim slúžiť v tejto krajine, pretože Boh je ten, ktorého môžem stretávať každý deň a on mi dal, čo som nikdy dovtedy nezažil. Už som takmer 4 roky slobodný a vďačím za to pánovi, pretože ľudia povedali, ty zomreš vo všetkom, čo si spôsobil, ale Boh povedal, ti odpustím a ty budeš žiť, nech je požehnané jeho meno. Chcem vás všetkých poprosiť, aby sme postali. A chcem, aby ste sa pridali ku mne v modlitbe, aby ich Boh zachoval, aby rástli v známosti Krista a aby sa stali užitoční pre spoločnosť. A nech Boh urobí ich životy zmysluplnými. Nebeský Otče, prosím ťa v mene Ježiša. Prosím ťa, aby si ich obkolesil tvojimi valmi ochrany. Prosím ťa, daj im plne porozumieť, kto si ty. Prosím ťa, aby dorastli v mužov Božích. Ochráň ich rodiny. Urob zázraky v ich živote. Daj, nech nikto z nich sa nevráti do svetského života. Daj im dôveru, že ty ich zachováš. Že Kristus, ktorý ich zachránil, má silu ich aj zachovať. Pane, prosím ťa, urob ich mužmi Božimi. Prosím ťa, spôsob, aby priviedli mnohých ľudí ku Kristovi. Požehnaj túto službu, zabezpeč ich potreby a prosím ťa, aby mocné svedectvá v tomto národe boli prenesené. O meniacej moci Ježiša Krista. V Kristovom mene. Amen. Nech vás Pán Boh požehná. Nech vás Boh požehná. Nech je Boh s vami. Nech sa vám páči, posaďte sa a chceme vás poprosiť, aby počas kázne, pokiaľ je to len možné, ste nechodili. Častokrát, keď ľudia veľa chodia, tak to ruší pôsobenie Ducha Svätého. Veľmi by sme si vážili, aby sme už viac nefotili, pretože to, o čom ideme hovoriť, sú teraz otázky života a smrti. Toto teraz ďalej nie je o nejakom človeku. Toto je o Kristovi. O jeho moci. O moci, ktorá pôsobí zázraky. Dnes večer chcem hovoriť ku vám o tom, ako veľmi dobre sa poznať s Kristom. Veľmi dobre sa poznať s Kristom. Budem čítať z Lukáša 4. kapitole. Nemusíte si to otvárať, samozrejme môžete, ak chcete. Budem čítať od 16. veršu. A Ježiš prišiel do Nazareta, kde bol odchovaný a vošiel podľa svojej obyčaje v sobotný deň do synagógy a vstal, aby prečítal. A podaná mu bola kniha proroka Izajáša a otvoriac knihu našiel miesto, kde bolo napísané. Me to preach the gospel to the poor. He sent me to
heal the brokenhearted, preach deliverance to captives, recover and sight the blind, to set at liberty them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord. Duch Pánov je nado mnou a preto ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium, poslal ma uzdravovať skrúšených srdcom, vyhlásiť zajatcom prepustenie a slepým návrat zraku, zlomených poslať na slobodu a vyhlásiť rok Pánov príjemný. A zavrúť knihu oddal ju tomu, kto tam slúžil a sadol si. A oči všetkých synagóge boli uprené na neho. A začal im hovoriť, dnes sa naplnilo toto písmo vo vašich ušiach. A všetci mu prisviečali a divili sa ľúbezným slovám vychádzajúcim z jeho úst a hovorili, či nie je toto syn Jozefov. A povedal im, istotne mi poviete toto podobenstvo. Lekáru uzdrav sám seba. To, o čom sme počuli, že sa dialo v Kafarnaume, učiň aj tu vo svojej očine. A povedal, ameň vám hovorím, že niektorý prorok nie je vzácny vo svojej očine. Modlíme sa. Pane Ježišu, potrebujem ťa. My ťa potrebujeme. Potrebujeme počuť slovo z neba. Nie hlas človeka. Nie len nejakú kázeň. Bože, svojim duchom zostup na toto spoločenstvo. Daj nám mysel Kristovu. A daj nám vidieť Tvoju moc. Moc Tvojho slova. Prosím ťa, hlboko vôjdi do našho srdca. V mene Ježiša sa modlím. Amen. Pán Ježiš vchádza do synagógy a Biblia nám hovorí o tom, že to bola obyčaj, že to bol jeho zvyk. A toto robil, odkedy bol dieťa. Ja som presvedčený o tom, že to bol jeho otec, ktorý ho tam brával. Pán Ježiš bol normálnym dieťaťom. On cítil všetky tie pocity, ktoré prežívame. Napriek tomu, že bol Bohom, bol zároveň človekom. Bol teda tiež aj dieťaťom. A on išiel v tento deň, vošiel v tento deň do synagógy. Kto kráčal s Kristom? Mnohí z nich ho prosili. On stále rozprával o svojom nebeskom otcovi. A ja som presvedčený, že oni nerozumeli, o čom rozpráva. Jeho otec bol tesár. A Pán Ježiš celkom isto bol tesár tiež. Jeho otec opravoval nábytok, robil s drevom. Ľudia donášali všetky tie polámané veci, aby to opravil. A on vyrábal tieto veci. On opravoval veci. On bol také normálne dieťa. A teraz je tu v synagóge. A Pán Boh je pripravený zjaviť to, kým on je svetu. A bola mu odovzdaná kniha Izaiáša. On otvára túto knihu a hovorí nasledovné. Duch Pánov je nado mnou. Pomazal ma zvestovať evanjelium chudobným. Poslal ma uzdravovať skrúšených srdcom. Vyhlásiť zajacom prepustenie. A slepým návrat zraku. Zlomených poslať na slobodu. A on zatvára knihu. Sadne si. A zrazu je ticho. Oni nerozumeli ani slovo z toho, čo on hovoril. A oni nevedeli, o čom rozprávať. To neboli ľudia, ktorí by mali zlomené srdce, ktorí by boli skrušení. Väčšina z nich boli veľmi prominentní farizei. Oni nerozumeli vôbec. Ale Pán Ježiš si sadol a hovorí, tento deň
práve toto proroctvo, ktoré som vám prečítal, sa naplnilo. Ja som ten muž, o ktorom Izaiáš prorokoval. Viete si predstaviť, aký šum nastal? Pozerali sa jeden na druhého. Toto je Jozefov syn. Pozeráme jeho otca. Hrávali sme sa s ním. Je to ten opravár. Vedeli všetko povedať o ňom. Poznali ho. Vedeli, kde sa narodil, kedy sa narodil. A oni vedeli, čo hovoril, čo myslel. Poznali všetko, čo rozprával o svojom nebeskom otcovi. Vedeli všetko o jeho histórii, o jeho pozadí. Ale nevedeli to, že on je Bohom. A priatelia, vždy o toto ide. Je Ježiš naozaj Boh? Keď sa stali tie udalosti 11. septembra v New Yorku, bolo celomestské modlitebné stretnutie na štadióne Yankee, kde sa zmestí 70 tisíc ľudí. A zišli sa ľudia z pozadím islamu, rôznych iných náboženstiev. A tá dohoda bola takáto. Môžete hovoriť o Ježišovi, Ježišovi človeku, tom učiteľovi, tom prorokovi, ale nemôžete o ňom hovoriť ako o Bohu. Ktokoľvek môže prijať Ježiša ako človeka. Ale Pán Ježiš je exkluzívny. Žiadne iné meno v tomto svete nie je dané na spasenie, len Ježiš Kristus. My slúžime exkluzívnemu Kristovi. Slúžime exkluzívnemu Kristovi. Ja veľmi zriedka hovorím v New Yorku Ježišovi. Ja hovorím, keď hovorím o Ježišovi, hovorím o Ježišovi Kristovi Pánovi. Pretože s každým, s kým hovorím, vie, že bol Ježiš a prijímajú ho ako človeka. Títo ľudia sa pozreli na neho, ale v podstate to, čo si mysleli, a možno to, čo si šuškali jeden druhému, bolo to, že to je jedna vec, že tento muž opravuje nábytok, ale teraz hovorí o oprave alebo zmene myslenia, duše. K tomu, aby to mohol urobiť, by musel byť Boh. A presne toto Ježiš hovoril. Som Boh. Som človek. Ale zároveň som Bohom. V tele. Pán Ježiš nepovedal, že Boh ma poslal, aby sme mali spoločenstvo, alebo len spoločenstvo. A neprišiel som len preto, aby sme sa blízko spoznali. Neprišiel som len preto, aby sme boli priatelia. Priatelia, nepoznám nikoho, kto káže o intimnom vzťahu viac ako my. Ja veľmi často hovorím o tom, že každá evangelizácia, každá služba Bohu musí vychádzať z blízkeho spoločenstva. Ale môžete sa tak dobre zoznámiť, tak dobre poznať Ježiša, toho historického Ježiša. Mali sme mladých ľudí, ktorí prichádzali do zboru a oni tak poznali Ježiša, alebo toľko vedeli o Ježišovi. Mali flanelové vyučovania, ilustrácie. Ste tu niektorí dnes večer, ktorí ste počuli dosť veľa o Ježišovi. Dosť veľa k tomu, aby bola zachránená celá Čína. Viete všetko o Ježišovi.
Naučili ste sa, počuli ste o tom historickom Ježišovi. Narodil sa v Betleheme. Narodil sa v jasliach. Poznáte ten príbeh o pastieroch, poznáte ten príbeh o mudrcoch. Viete, že žil 33 rokov. Poznáte, aké to bolo s krížom. Ale nepoznáte jeho srdce. Tak veľa viete o Ježišovi, že sa stane len ďalším mužom. Priatelia, je jedna vec byť blízko Krista, mať intimný vzťah s Kristom. Stráviť čas s Ježišom. Byť s ním sám v modlitbe. Stráviť hodiny a dni s Kristom. Ja viem čiastočne, čo to je. Mať spoločenstvo s Kristom, Ježišom. Milovať ho. Odovzdať mu svoje srdce. Ale priatelia, Pán Ježiš Kristus nás nezachránil len preto, aby nás polepšil. On neprišiel preto, aby urobil z dobrých ľudí ešte lepších ľudí. On prišiel preto, aby nám dal svoje srdce. On prišiel nielen preto, aby nás zachránil od hriechu. A toto nie je len o tom, aby ste sa dostali do neba. Ale je to oveľa viac ako toto. Pán Ježiš povedal, preto to som tu. Vyjadrím Božie srdce voči vám. Keď sa pozriete na mňa, budete vidieť Otca. Budete vidieť, aký je Boh. Ja budem robiť len to, čo On mi povie. Budem mať blízke spoločenstvo s ním. Budete vidieť, ako budem odchádzať a modliť sa. Budú to niekedy celé dni, keď sa vzdialím a budem sa modliť. A dovolte mi povedať, prečo ma poslal Otec. Bol som pomazaný, aby som kázal chudobným. Aby som uzdravil tých, ktorí majú zlomené srdcia. Aby som vyhlásil zajatcom slobodu. Aby som otvoril oči slepých. A aby som vyslobodil všetkých tých, ktorí trpia, ktorí sú skrušení. Chcem sa vás spýtať otázku, ak ste dnes večer tu a ste pastorom. Je to vo vašom zbore tak, že váš zbor, ľudia v zbore sa zoznámili s Ježišom ako mužom? Skazujete sa len preto, aby ste mali spoločenstvo, boli spolu? A máte tú myšlienku, tú predstavu vo svojich mysliach, že Kristus prišiel, aby sme mali spoločenstvo, jedni s druhými spoločenstvo s ním. Sme zachránení k tomu, aby sme budovali jeden druhého. A stretávate sa týždeň za týždňom, mesiac za mesiacom. A hovoríte o tomto mužovi. A kážete o tomto mužovi. A nachádzate tisíce spôsobov, ako vyjadriť tohoto muža Ježiša. A potom začnete hovoriť o ňom viac, hovoriť o ňom ako o Kristovi. A chcem sa vás spýtať. Máte srdce Ježišove vo vašich zboroch? Vyjadrujete svojmu okoliu, tam, kde ste, kto Boh je? Ak Ježiš je Boh, mojou prácou, mojim poslaním, mojim povolaním je viac ako modliť sa. Viac ako mať spoločenstvo. To je základ, z ktorého sa vychádza.
Ale ak skončíme na tom základe, tak zostávame pri tom ľudskom Ježišovi. Ja som išiel do New Yorku pred 40 rokmi. Bol som mladý muž. Mal som spoločenstvo s Kristom. Odišiel som zo zboru a zo služby pastora. Išiel som do New Yorku s jedným zámerom, s jedným poslaním vo svojom vnútri. Pane Ježiši, ja chcem vedieť sám za seba, kto si a prečo som ja tu a o čom toto všetko je. Ak Duch Svätý len sedí v zbore a točí sa v tých, medzi tými stenami a hovorí v jazykoch a je použitý pri modlitbe jedných za druhých a pri požehnaní jeden druhého. A celý svet, ktorý je mimo týchto cirkevných múrov, ktorý má zlomené srdce, ktorý je slepý, ktorý je v potrebe. Ja som hovoril, Bože, ja nechcem toto. Pane, prosím ťa, otvor moje oči pre svet, ktorý má potreby. A Pane Ježiš začal otvárať svoje srdce voči mne. Pretože ak skutočne máme spoločenstvo s ním, ak je to skutočné spoločenstvo, ak je to skutočné vzájomný vzťah, tak on vám zjaví svoju myseľ, ukáže vám na svoje oči, dávam jeho oči a dávam jeho srdce. A budete vidieť ľudskú potrebu. Boh videl tento ľudský výkrik, Boh videl túto potrebu človeka. A ja som začal kázať gangom na uliciach. Kniha Dicka Kriš popisuje obrátenie Nicky Cruza. Prvýkrát, keď ma videl, mi jednu vypálil a povedal, choď do pekla. Druhýkrát povedal, môžem zobrať nôž a rozrezať ťa na kusy. A ja som povedal, každý ten kus, každý ten rozrezaný kus bude aj tak hovoriť o Božej láske voči tebe. Bola tak veľká láska v mojom srdci. Ja som to nemohol mať len tak zo seba, ľudsky. Toto bolo zrodené z niekoľkomesačnej modlitby spoločenstva s Pánom. Ale keby som ja nešiel von, keby som nešiel tam, kde je ľudská potreba, ak by som tam len zostal vnútri ďalších 5 rokov, len by som mal spoločenstvo s Bohom, len by som sa stal veľkým mužom modlitby, tak by som mohol možno kázať toto slovo ako apoštol Pavol. Keby som však nemal srdce Ježišove, ak Duch Pánov by nebol nado mnou a nepomazal by ma k tomu, aby som kázal evanjelium chudobným, aby som išiel von a prinášal uzdravenie tým, ktorí sú zlomeného srdca a išiel tam, kde sú slepí. Musím ísť tam, kde sú oni za nimi. Nicky Cruz bol zachránený. Členovia tých jednotlivých gangov začínali byť zachránení. To bolo v 58. roku. O 2 roky neskôr. Potom, ako som sa prechádzal ulicami a kázal som tým gangom a rozdávali sme literatúru. Veľa sme chodili po uliciach, boli sme medzi tými gangami. V 60. roku potom prišiel heroín a doslova zaplavil New York. Nevedel som, čo to je, čo sa deje. Nikto nevedel, čo sa naozaj deje, o čom to je. Najprv sa fajčila marihuana, ale to boli obyčajne profesionáli.
Ale v 60. rokoch sa heroín rozmohol doslova do ulic. Gangy sa rozdeľovali. A každý z tých členov gangu musel sa postarať sám o seba, kradnúť, nejako zohnať peniaze k tomu, aby si zohnal nadávku. A ja som išiel ulicou a boli tam dvaja narkomani a práve získali svoju dávku heroínu. A ja sa ich pýtam, kam s tým idete? A oni hovoria, ideme na strechu. 5 poschodí bolo treba vyjsť pešo. Plochá strecha. A spýtal som sa, môžem sa pozrieť, čo robíte? Nikdy som nevidel, ako to vyzerá, keď narkoman užije drogu. Išiel som na strechu. Oni vyťahli ihlu, striekačku. A teda... malú flaštičku, ako Coca-Colovú, alebo proste flašku. A malý pohár, alebo nádobu studenej vody. A jeden z nich strčil tú ihlu do tej studenej vody. A pýtam sa ich, čo robíte? A on hovorí, čistím, dezinfikujem tú ihlu. A ja hovorím, to je špinavá voda. Vyťahol krv zo svojich žil. Vpichol si heroín do svojej ruky. A zrazu ožltol z toho. Bol chorý nevylečiteľnou chorobou. Jeho očné pozadie bolo žlté. Ďalší ten chlapec zobral tú špinavú ihlu. Ešte zvyšky tej krvi predchádzajúceho chlapca boli na tej ihle. A on si znovu vpichuje, alebo tiež si vpichuje ten heroín do svojich žil. A ja som to nevedel som, čo si mám o tom myslieť. A odpadol som z toho. Keď som sa prebral, tak sa pozerali na mňa. A oni sa pýtajú, čo je s tebou? A ja hovorím, nič. A ja hovorím, on je chorý, zomrie. A ty si to strčil, potom použil si tú istú ihlu a strčil si to do svojej striekačky. Presne tak ochorieš. A on povedal, viem. Ale nezáleží na tom. To bol môj úvod. Vzali ma na iné miesta. Do rôznych pivníc. A videl som všetky tie veci. Videl som, ako sa to deje. Videl som, ako kradnú, zbíjajú. Tí, ktorí majú zlomené srdcia. Tí, ktorí sú skrúšení. Tí, ktorí sú chudobní. Ja som povedal, Pane Ježiši, ja im nemôžem len kázať evanjelium. Oni spia na uliciach. A Duch Svätý začal hovoriť do môjho srdca. Ak sa pozrieš na Brooklyn a dám ti dom a potom začni pozývať týchto chlapcov a ukážem ti zázraky. Našli sme jeden starý dom, ktorý bol plný rôzneho smetia. Vyčistili sme ho. A Nicky Cruz vtedy prišiel, aby mi pomohol, pretože on rozumel. Rozumel tomu, ja som ho to naučil. Pán Ježiš ťa nezachránil len preto, aby si prestal užívať drogy. On ťa nezachránil len preto, aby ťa urobil lepším človekom.
On ťa nezachránil len preto, aby si bol slobodný od toho, čo ťa malo zabiť. On ťa zachránil preto, aby urobil tvoj život užitočným. A o tom je evanjelium. On ma nezachránil len preto, aby som šiel do neba. On ma zachránil preto, aby môj život bol užitočný. Aby môj život mal zmysel. Bez ohľadu na to, či si domáca, bez ohľadu na to, či jazdíš na kamióne, bez ohľadu na to, aké je tvoje pracovné zaradenie, bez ohľadu na to, či si ženatý, vydatá alebo slobodný. Pán Ježiš hovorí každému z nás. Je Boží zámer v tvojom živote. On ti chce dať jeho srdce. Ty nezostaneš hriešnikom. On ťa potrebuje pre tých, ktorí sú zlomeného srdca a pre tých, ktorí sú skrušení. A ak jediné, okolo čoho chodíš, sú tvoje vlastné problémy, ak ťa nezaujímajú ostatní ľudia, tak nevieš nič o Ježišovom srdci. A ja ďakujem Bohu za ten deň. Nicky Cruz išiel von na ulice a začal privádzať narkomanov. Ja som išiel po uliciach Brooklynu a ja som tam stretol jedného mladého muža, ktorý čakal na dílera. Začal som sa s ním rozprávať. A on sa ma pýta, ty nie si nejaký agent? Pretože on si myslel, že Bibliu používam ako len takú nejakú zámienku. Ale on vedel, že keby som bol len nejaký agent, tak nebudem citovať Bibliu tak, ako som ju citoval. A on povedal, ty si jak moja mama je haleluja žena. Ona sa stále za mňa modlí. Ona ťa poslala? A ja hovorím, nepoznám tvoju mamu. On povedal, práve som vyšiel z väzenia. A čakám na svojho dílera. A on sa pozerá. A on si myslí, že si nejaký agent. Takže prosím ťa, keby si bol taký dobrý a išiel trošku bokom, aby on sa nebál a mohol pristúpiť ku mne. A ja som mu povedal, niečo ti poviem. Tvoja mama sa modlila za teba a z tohoto sa už nedostaneš. Si jednoducho v tom. Si predurčený k tomu, si určený k tomu, aby si bol zachránený. Z modlitieb tvojej matky sa nedá utiecť. A hovorím mu, keď budeš zúfalý, tu je moja vizitka, tu je moja adresa, mám dom pre narkomanov a ten dom sa volá Sunny alebo Slnečno. A on povedal dovidenia. O niekoľko dní, o niekoľko týždňov znovu bol zúfalý, prichádza a prvého, koho stretá, je Nicky Cruz. On ho poznal. A pýtaš sa, čo tu ty robíš? Ty si zradca. Ty si vodca gengu. A on hovorí, nie, nie som. Teraz som kazateľ. Nicky kázal. Mali sme takú miestnosť na stretnutia. A po tom kázaní tento chlapec mu povedal, kto ti povedal všetky veci o mne? A on povedal, Ježiš mi povedal. A tento mladý muž odovzdal svoj život Ježišovi. Sunny Argenzoni je teraz biskupom 50 narkomanským centrám vo svete. Bol som na jeho ťažení v Kalifornii a bolo tam 15 tisíc obrátených, zmenených, vyslobodených narkomanov a alkoholikov z celého sveta.
Počuli ste tieto svedectvá, tieto príbehy dnes večer? Avšak vidíte, že Pán Ježiš nevedel medzi týmito svojimi ľuďmi urobiť nič. Pretože Pán Ježiš len reaguje na potrebu a na vieru. On hovorí o ľuďoch, ktorí sú skrúšení, o ľuďoch, ktorí sú v potrebe. A tuto bola skupina farizeov, ktorí nerozumeli tomu, boli úplne o inom. A Pán Ježiš im nakoniec hovorí, celkom isto mi hovoríte, učiteľu, uzdrav sám seba, lekáru, uzdrav sám seba, ukáž nám zázrak, urob niečo nadprirodzené. Oni chceli, aby im dokázal, že je Boh. A chcem byť osobný teraz mladým ľuďom. Ak si teológ a veľmi dobre ťa naučili veciam na biblickej škole a snažíš sa pochopiť homiletiku môjho kázania a možno máš aj otázky nad mojou exegézou, nevieš, kam s tým smerujem, pravdu povedia za nia, ale idem v Duchu Svetom. A uvidíš, čo Boh urobí. Mocou svojho Ducha Svätého. A nie nejakým kázaním. Pravdu povediac, ja som kazateľ z ulice. A ja hovorím z toho, čo verím, že Kristus mi ukázal v mojej izbe dnes po obede. A teraz, keď prichádzam k tomuto bodu, uvedomujem si, že sme tak veľmi podobní týmto ľuďom. Pane, ak urobíš toto pre mňa, tak ti budem veriť. Prišla za mňou jedna mama, nedávno. A hovorí mi, moja dcera sa úplne odvrátila od Boha. Pretože môj manžel práve zomrel. A moja dcéra klačala pri jeho posteli 3 týždne. A klačala, modlila sa a hovorila, Pane Ježiši, ak uzdravíš môjho otca, tak ti odovzdám svoj život. Ale Boh neobchoduje takýmto spôsobom. On to neurobil v synagóge a neurobí to ani teraz. Potrebuješ mu dôverovať, pretože je Boh. On je tvorivý Boh. Je všemohúci Boh. A on nebude takto obchodovať. Bože, urob mi toto. Počul som narkomanov modliť sa. Pane Ježiši, ak mi zoberieš tú túžbu po drogách, tak sa ti odozdám. Žiadne obchodovanie. Nemal tento človek vieru v neho ako v Boha. Veľmi veľa vedel, veľmi známy. Aj teraz ma počúvajú niektorí ľudia. A ste už unavení z Ježiša. Ste unudení z Neho. Nemyslíte na Neho ako na Boha. Nemyslíte na Neho ako na Boha, ktorý môže večer prísť do vašej miestnosti, do vašej izby a počuť výkrik vášho srdca. A preto zdvihneš telefón a rozprávaš sa so všetkými svojimi priateľmi. A celé hodiny rozprávaš, hovoríš, vyznávaš, ak by som len niekoho mal, s kým by som mohol pohovoriť. A ty si vyrastal s Ježišom. Vyrastal si v zbore. A napriek tomu ho nerozpoznávaš, neuznávaš ho ako Boha. Ak by si ho uznával ako Boha, tak by si išiel ku nemu. Išiel by si s ním. A hovoril by si s ním o samote. Povedal by si, Ježiš, ty si Kristus. Ty si Bohom každej moci.
Ty môžeš zobrať tie zlé myšlienky, túžby z môjho srdca. You know, my friend has broken my heart. Vieš, môj priateľ má zlomené srdce. Ty poznáš všetky tie veci, ktorými trpím. Ak by si ty naozaj veril, ak naozaj veríš, že On je Boh, nikdy by si sa neobrátil k nikomu inému. Tak by si išiel ku nemu, aby si našiel naplnenie každej potreby vo svojom živote. Ja som služobník. Ja chodím s Bohom. Ale ja potrebujem vedieť každý deň. Potrebujem si pripomínať každý deň. Aj keď prichádzajú pokušenia. A keď moja manželka čelí ďalšej operácii. Keď vidím problémy, ako prichádzajú zo všetkých strán. A to nie je len človek, Ježiš, ktorý má byť môjim priateľom. Ja potrebujem Boha. Potrebujem všemohúceho Boha. A potrebujem mu dôverovať. A potrebujem mu povedať, Pane Ježiši, Bože, ja ti dávam svoj problém, dôverujem ti. Dôverujem ti, že ma zachováš od prevrátenosti a zlých vecí tohoto veku. Nechcem Krista len veľmi dobre poznať, veľa o tom vedieť. Nechcem len veľa vedieť o Ježišovi. A zabudnúť pritom na to, že On je Boh. A prísť o to, čo je jeho srdcom. Predtým, ako skončím, chcem vám povedať príbeh, ktorý popíše srdce Božie, ktoré je vyjadrené v Ježišovi Kristovi, našom pánovi. Pred mnohými rokmi prišiel manželský pár za našim synom. Volali sa James a Mary. On bol narkoman, ona bola alkoholička. A ona bola prostitútkou preto, aby finančne podporila tieto návyky. Jeho mysel bola tak vypálená z drog. Že sotva vedel povedať viac ako jednu, dve vety naraz. A ona vyzerala úplne vychudnuto. Jeho sanka bola padnutá, oči boli zožltnuté. Nevedeli ani len, kde sa nachádzajú. Prespávali na uliciach. A oni prišli a povedali, počuli sme, že Boh tu môže meniť životy. Prosím, pomôžete nám. A tak sme prijali Mary aj Jamesa. Aký zázrak. Kristus ich prijal. Začali priberať. Farba sa vrátila jej vlasom. Tá žltosť z jeho očí vymizla. Ale najlepšie zo všetkého. Boh uzdravil jeho mysel. Ja som nevedel predtým, že on bol genius. On bol genius. Bol to veľmi inteligentný muž. Ale všetko to zničil. O 3 mesiace mi hovorí pastor David, Boh dáva taký hlad do môjho srdca. Ja chcem žiť život, ktorý má zmysel. Ja nechcem, aby sme len boli manžel a manželka. Ja nechcem si len nájsť nejakú prácu. Ja nie som lenivý muž. Ale je tak veľa ľudí, ktorí sú na tom tak, ako som ja bol. Je toľko ľudí, toľko žien, ako je Mary. A ja viem, že toto evanjelium funguje. A ja mám taký hlad po tejto knihe. A ja viem, že poznanie tejto knihy je tajomstvom života s Kristom. A on mi hovorí, ja chcem poznať toto slovo v gréčtine.
A stretol som židovského rabína, ktorý mi hovoril, že ma to naučí. Ja som povedal, pusti sa do toho. Za rok zvládol gréčtinu a hovorí, chcem ísť na biblickú školu. Nemám žiadne peniaze. A ja som mu povedal, pošleme ti. Išiel na biblickú školu a za ďalší rok zvládol hebrejčinu. Už vedel viac ako ja. Učiteľ hebrejčiny povedal, už ťa nemám čo naučiť. Vieš viac ako ja. Stal sa brilantným písateľom. Potom, ako skončil tú biblickú školu, išiel do Kalifornie a začal službu väzňom. On spolu so svojou manželkou boli úžasní pracovníci. Počas 10 rokov to bol veľmi úspešný program. A bola ako na konci toho 10-ročného obdobia. Mary schladla vo svojom vzťahu k pánovi. Už viac nečítala značenie Bibliu, nemodlila sa. Ona si sem tam vyšla, popíjala. A tá cesta začala smerovať dole kopcom. Začala chodiť do barov. Opíjala sa. Niekedy v noci prišla domov. A jedného dňa mi zatelefonoval. A hovorí, pastor David, neviem, ako to povedať. Ale moja manželka sa vracia späť do alkoholu. A porozprával mi príbeh. Niekedy po večeroch musím ísť a nájsť ju v niektorom z barov. Milujem ju. A trhá mi to srdce, keď ju vidím v náručí iných mužov. A hovorí, jeden večer som ju musel vytiahnuť z jamy, pretože sa opila a tam spadla. A nerozumie, prečo ešte stále som s ňou. A ona sama hovorila, James, potrebuješ, najlepšie bude, keď ma vyhodíš z domu. On sa stále za ňu modlil. Stále jej slúžil. O mesiac mi zatelefonoval a hovorí, brat David, neviem nájsť svoju manželku. Už 3 dni. Bol som v každom väzení, bol som v baroch, chodil som po ulici a hore dole. A hovorí, moje srdce je tak zlomené. To bolo v Kalifornii. Ja som žil v Texase. A ja som hovoril, pošlem ti listo, chcem, aby si navštívil náš dom. On si nechal moje telefónne číslo vo svojej kancelárii. A vyzvihol som ho v Dallase, v Texase. Bol to zlomený človek, zlomený muž. A on hovorí, brat David, ja milujem Mary. A ja som povedal, James, ak by to bola moja manželka, ja by som sa už nepozeral na ňu. Ja by som sa jej nikdy už nedotkol. Znovu v prostitúcii. Podávaná z ruky muža do ďalšej ruky. Zničená. Ako ju môžeš milovať? A on hovorí, neviem to vysvetliť. Ale príjmem ju naspäť. Ak ju len budem vedieť nájsť. A ja som prišiel na koniec. Tri dní bol so mnou. Modlili sme sa za jeho manželku. A zrazu nám niekto telefonuje. A bola to Mary. A spýtala sa, môžem hovoriť s Jamesom? Ona totiž to našla, to telefónne číslo, ktoré si nechal v kancelárii. A pýtam sa, Mary, kde si? Hovorí, v nemocnici.
A hovorí, no nečudo, že som ťa nevedel nájsť. A ona sa pýta, ešte stále ma miluješ? A on hovorí, samozrejme, áno. A on hovorí, prídi a zober ma. Dal som mu lístky. A znovu som ich čakal na letisku. A on ju musel niesť, nevedela ani chodiť. Bola dobitá monoklé po tvári. Opäť ju našli v jame. Mali sme taký dom pre hosti. Tam sme ich dali. Lahla si na gauč. A on išiel a chcel doniesť nejaké veci. A kladol jej teplý úterák, teplú šatku na tvár. A hovorí, Mary, milujem ťa. A my spolu s manželkou sme sa postavili dozadu. Pozrel som sa na svoju manželku. A hovorím, tomu to nerozumiem. Bol som nahnevaný. Ako môže, ako sa odváži milovať takúto ženu? Je len muž, je len človek. Viete si v porovnaní s tým predstaviť lásku Kristovu? On ma poslal, aby som uzdravil tých, ktorí majú zlomené srdcia. Aby som uzdravil slepých a skrušených. Ona v sebe reprezentovala všetko to, o čom Ježiš hovoril. Tretí deň začala chodiť. Boli sme vonku na vidieku a bola tam taká vidiecká cesta a ona s Jamesom začala chodiť. A na ten tretí deň spolu s Gwen, svojou manželkou, sme išli do toho domu a povedal som Mary, je čas k tomu, aby si hovorila s Ježišom. Vrátila si sa k Jamesovi. Je čas, aby si sa vrátila k Ježišovi. Vieš, on ťa miluje. A on hovorí, necítim nič. Neexistuje, že ma Boh až ťa miluje. Keby si len vedel, čo všetko som urobila. Ani James nevie všetko, čo som urobila. A ja som mal toľko svetla, mala toľko svetla evanjelia. Zhrešila som proti Kristovi, ktorý ma tak miloval. Neexistuje, že by bolo odpustenie pre mňa. Nemôžem sa, nevládzem sa modliť. Neviem to vypovedať. A ja som jej hovoril, povedz len Ježiš. Len povedz Ježiš. A veľmi ticho vyslovila toto meno. A ja hovorím, povedz to znovu. A tretí krát. Slzy začali tiecť po jej očiach. A zrazu Duch Svätý zostúpil do miestnosti. A Mary bola obnovená. Nie len vo vzťahu k Jamesovi, ale aj voči Kristovi. Pán Ježiš sa vrátil do jej srdca. Ďalšie dva týždne bola druhá svadobná cesta. S Ježišom a takisto James a Mary. Bolo niečo vzácne medzi nimi. Potom išli naspäť do Kalifornie a urobili úžasnú prácu. Pred 4 rokmi James zomrel. Mal problémy s pečenou, v dôsledku ktorých zomrel. A 4 roky Mary viedla službu. Minulý rok Mary takisto odišla je s Ježišom. Ale pokiaľ budem žiť, nikdy nezabudnem. Lásku, ktorú som videl v srdci človeka. Lásku v srdci človeka, ktorý bol zlomený viac ako ktokoľvek. A ak človek vie takto milovať, okoľko viac, môj spasiteľ, miluje teba
v tvojich bojoch, v tvojich ťažkostiach, bez ohľadu na to, čo si urobil. Chcel by som poprosiť každého, aby sme povstali, teraz nie je čas tlieskať. Ak si bol na niektorých z našich stretnutí, vieš, že toto nie je žiadna show. Musí to byť práca Ducha Svätého. A ja vám odovzdávam to, čo verím, to, čo vnímam, že Duch Svätý mi povedal, aby som vám hovoril. Pán vedel, že tu budeš dnes večer. A on vedel, čo ti chce povedať. A všetko to bolo o tebe, pre teba. A chcem vám povedať to, čo verím, že je slovo Ducha Svätého. Najprv chcem hovoriť všetkým, ktorí majú 21 rokov a menej. Chcem hovoriť teraz ku tým, ktorí poznajú Ježiša. Vyrastali ste s Ježišom. Ste niekto, kto chodí do cirkvi. Si kresťan. Ale dnes večer si tu. A ty to poznáš všetko, poznáš ho. Ale nepoznáš ho ako Boha. Nevieš, ako mu priniesť svoje srdce. A ako teraz hovorím, ty vieš, kto si. Ty vieš, či potrebuješ, aby Boh z neba priniesol zázrak do tvojho života. Boh mi dal zasľúbenie, že každé zlomené srdce dnes večer tu, každý, kto je zranený, či to je v dôsledku rozvodu, alebo rozvodu, ktorý nastáva, alebo problémov v manželstve, ja neviem popísať vaše zranenie, vašu bolesť. Ale presne tak, ako Boh poslal svojho syna. Ako otec poslal svojho syna, aby zvestoval, kázal evanjelium tým, ktorí sú skrúšení. Boh ma poslal sem dnes večer, postavil ma na toto miesto a postavil teba tam, kde si. To nie je len taká náhodička. A ja robím to, čo Ježiš urobil. On povedal, som tu a hovorím jeho slova. Som jeho vyslanec. A to, čo hovorím teraz ku vám, prichádza z jeho srdca. Som dnes večer tu, aby som ťa uzdravil. Som tu dnes večer preto, aby som otvoril tvoje oči. Som dnes večer tu, aby som zmenil tvoj život. A prosím, počúvaj ma veľmi pozorne. Nie len preto, aby ti bolo lepšie. Nie len preto, aby si bol slobodný od svojho zlozvyku. Ale aby tvoj život mal zmysel. Ak dnes večer prídeš k Ježišovi, aby si urobil nové rozhodnutie vo svojom živote, ja chcem, aby si rozumel, čo to znamená. Prichádzaš tu, aby si povedal pred tvárou Božou, ja chcem, aby môj život mal zmysel. Chcem, Bože, aby si ma použil. Chcem pomáhať iným. Ja chcem, aby môj život mal zmysel. Ja nechcem byť unúdený s Kristom. Budem sa modliť. A ako sa budem modliť? Ak cítiš volanie a popud Ducha Svätého, budem sa modliť s tebou dnes večer. A budeme očakávať, že Boh urobí zázrak. Takže môžeš prísť sem, vyjdi z miesta, na ktorom si. Aj keď nepoznáš Ježiša. Ak si nikdy neprijal Krista ako svojho pána. Alebo si utiekol od Neho.
ak si schladol vo vzťahu s ním. On je tu, aby ťa obnovil, on je tu, aby ťa uzdravil. Nikto nekričal na teba. Nikto tu neskúšal na teba psychológiu. Je to len Duch Svätý, ktorý hovorí priamo do tvojho srdca. Toto je tvoj večer. Toto je prvý deň nového začiatku. Ak je to váš prípad, ako sa budem modliť, chcem, aby ste vyšli odtiaľ, kde ste a prišli sem dopredu. Ja sa v žiadnom prípade mi nejde o to, aby tuto to bolo plné vpredu, ak prídu desiati, možno mnohí budú prichádzať. Ale tu nejde o to, aby tu bolo veľa ľudí a vyzeralo to dobre. Toto je otázka života a smrti. Budem sa modliť. A tam hore, na tých laviciach, alebo ak ste aj vzadu, kdekoľvek ste v tejto miestnosti, ak Duch Svätý ťa k tomu vedie, prídete sem a postavte sa tu dopredu. Toto je začiatok nového zázraku. Nebeský Otče, pošli svojho Ducha Svätého. A prosím ťa, urob to, čo si mi zasľúbil, že urobíš. Že ty uzdravíš každé zlomené srdce a každé zlomeného človeka. A každé zranené srdce. Každý, kto bol zneužitý. A každý, kto bol zlomený. Keď prídu s zlomeným, s otvoreným srdcom, ak prídu veriac, že ty si Boh, ty urobíš to, čo Boh robí. Ty urobíš Božiu prácu. A ty urobíš zázrak v našom srdci. Nech sa páči, môžete prísť, pridať sa k tým, ktorí prichádzajú. Prídite tak blízko dopredu, ako sa to dá, aby ste vytvorili priestor pre ďalších. Chceš viac Ježiša? Chceš viac Ježiša? Ak áno, zvihni svoju ruku. Chceš zjavenie Ježiša, ktorý je Bohom? Ktorý môže vyriešiť tvoje problémy? A uzdraviť každé zranenie, ktoré je v tvojom srdci? Prichádzajte, prídite, ako bude môj priateľ spievať túto pieseň. Budeme na vás čakať, počkáme vás. Len pre teba žiť, ja túžim viac, ja túžim viac, ja túžim viac. Viac poznať ťa chcem, ja túžim stáť. Tam, kde ma chceš mať, ja túžim ísť. Gary. Len pre teba žiť, ja túžim viac, ja túžim viac. Viac ako dýchať vzduch, viac ako vidieť svet, viac ako život žiť. Viac než čokoľvek, a tak ako plynie čas, chcem po tvojom boku stáť. Už nikdy viac nepôjdem späť tam, kde som bol. If you can still come wherever you're at. You can still come. Nech sa páči, stále môžete prísť. You'll pardon me if I dismiss myself. Teraz ma ospravedlňte. I've had a tired spell and I need to go and sit down. Ja si potrebujem sadnúť. And my son is going to come and minister to you. Ale môj syn prišiel teraz a bude vám slúžiť. I need the same miracle that you're praying for. A teraz sa ja potrebujem ten istý zázrak, za ktorý sa modlíte. A healing in my body. Potrebujem uzdravenie vo svojom tele. Just like you need a healing in your spirit. Presne tak, ako vy potrebujete uzdravenie vo svojom duchu. We're going to pray for you. A budeme sa modliť za vás. My son Gary is a man of God. Môj syn Gary je muž Boží.
How many believe the Holy Spirit here tonight? Koľko veríte, že Duch Svätý je tu prítomný? Amen. Let's believe in faith. Verme vo viere. Oftentimes when my father is preaching, často keď môj otec káže, he feels the pain of those he's preaching with. Cíti bolesť tých, ku ktorým káže. And he's feeling your pain tonight. A on dnes večer cíti vašu bolesť. It's a burden on his heart. Je to bremeno na jeho srdci. And if that's just a man, that's just a man. Je len človek. How much more does Jesus? A keď to človek tak cíti, o čo viac Ježiš? Feel your pain. O čo viac Ježiš aj dnes večer cíti know vašu bolesť. Sorrow. A pozná vašu ľútosť. And see every hurt. A vidí každé to zranenie. The Bible says he knows every hair on your head. He has numbered. A Biblia nám hovorí o tom, že on pozná každý náš vlas na hlave. Má ich spočítané. And how much more would he know the pain and sorrow of your heart? A okoľko viac pozná bolesť a ľútosť tvojho srdca. But there's good news. Ale je tu dobrá správa. A lot of people can know your pain. Veľa ľudí môže niečo vedieť o vašej bolesti. A psychiatrist can know your pain. Možno psychiatr vie o vašej bolesti. And they can help you to some degree. A do istej miery vám vedia pomôcť. But Jesus, ale Ježiš, can forgive you. Ježiš ti môže odpustiť. Cleanse you. Ježiš ťa môže očistiť. Give you life. Ježiš ti môže dať život. Eternal life. Môže ti dať večný život. And joy. A radosť. A new beginning. Nový začiatok. Do you need that tonight? Potrebuješ to dnes večer? Lift your hand up to Jesus. Pozdvihnime svoje ruky k Ježišovi. We're going to pray a prayer of faith. Budeme sa modliť modlitbu viery. I want this whole auditorium to be praying for these who have come forward. A budeme sa, chcem, aby celá táto miestnosť, celá táto hala sa modlila za tých, ktorí prišli dopredu. Jesus. Pane Ježiši. We're trusting in you now. My ti teraz dôverujeme. To do that miracle. Aby si urobil ten zázrak. And even as my father here tonight. Tak ako hovoril môj otec dnes večer. Is barely able to stand. A tak ako môj otec teraz takmer nevie stáť. Because of the sense of great pain in this place. Pretože cíti tú bolesť na tomto mieste. Jesus, you don't want to stand for it either. A Pane Ježiši, ty tiež nechceš sa pozerať na to. You want to set people free right now. Ty chceš priniesť slobodu teraz. The broken heart is free. Ty chceš, aby zlomené srdce bolo slobodné. Those who are bound by sin, free. Tí, ktorí sú v hriechu, aby mohli byť slobodní. Those who are wounded deep in their soul are free. Tí, ktorí sú zranení v hĺbke duše, aby mohli byť slobodní. We thank you, Jesus. Ďakujeme ti, Ježiš. That you're the God of freedom. Že ty nám dávaš slobodu. The God of new beginnings. Že ty si Bohom nových začiatkov. The God of wonderful life. Že ty si Bohom nádherného života. And we thank you, Jesus. Ďakujeme ti, Pane Ježiši. That you never have a message proclaimed. Že ty si povedal svoje slovo. Without supporting it with your power. A ty keď dávaš svoje slovo, tak prichádza s mocou. So come in power now, Jesus. A tak ťa prosíme, Pane Ježiši, príď v moci. Speak to people's hearts. Hovor k srdciam ľudí. Tell them, Jesus. Povedz im, Ježiš. That you're there for them. Že si tu pre nich. Look at me just for a moment. Na chvíľu vás poprosím, sa pozrite na mňa. Jesus called you here. Ježiš vás zavolal sem. It's not a mistake you're here. To nie je omyl, že ste tu. How many of you a friend invited you? Koľkých z vás pozval priateľ na toto miesto? Let me see your hand if a friend invited you here tonight. Ak ste prišli dnes večer preto, lebo vás pozval váš priateľ, prosím, zdvihnite svoju ruku. You didn't even know you were coming. You didn't even know you're coming till recently. Možno si ani nevedel pred chvíľou ešte, že prídeš. You know that Jesus called you here? Vieš, že Ježiš ťa sem zavolal? Young man, you know Jesus called you here? Mladý muž, Ježiš ťa sem zavolal. Yeah, you too. Aj teba. Yeah, you. Aj teba. Have you ever given your life to Jesus before? Dal si svoj život pred tým Ježišovi niekedy? No. Nie. How old are you? Koľko máš rokov? 17. Do you know anything about Jesus? Vieš niečo o Ježišovi? Vieš niečo o Ježišovi? Not too much. Not much? Do you know that he loves you? Vieš, že ťa miluje? You don't know that? Before this night is over, predtým, ako skončí tento večer, you're going to sense something in your heart budeš cítiť niečo vo svojom vnútri about the love of Jesus. O láske Ježišovej. Because God said, pretože Boh povedal, God is alive, a Boh je živý, and he always tells the truth, a on vždy hovorí pravdu, and he said he loves you so much, a on povedal, že ťa tak veľmi miluje, that he sent his only son, že poslal svojho jednorodeného syna, if you believe in him, ak veríš v neho, he'll give you life, tak on ti dá život. You want that right now? Chceš takýto život? Good, good. Dobre. Is there anybody else that doesn't know Jesus and you want him tonight? You have never met Christ before. Raise your hand if you want to meet him tonight. We'll pray like dnes večer a nikdy ste neprijali Ježiša ako svojho pána. Chcete ho dnes večer spoznať ako svojho pána, ako Boha. Zvihnite svoje ruky teraz. I mean, lift it up high. Zvihnite ju vysoko. Zvihnite vysoko svoju ruku. Amen. Ďakujem Bohu. Pray with me. Modlite sa teraz so mnou. Dear Jesus. Drahý Ježiš. I don't know you. Nepoznám ťa. But tonight. Ale dnes večer. I want to know you. Ťa chcem spoznať.
I feel something. Cítim niečo. I'm starting to believe something. Začínam veriť niečomu. I don't know all about it. Neviem veľa o tom. But I know I want what I feel. Ale ja viem, že chcem to, čo cítim. I know I want what I'm hearing. Ja viem, že chcem to, čo počujem. And all I know. A všetko to, čo viem. Is that it's you, Jesus. Je to, že ty Ježiš. So forgive me of my sins. Mi odpúšťaš moje hriechy. Of running away from you. Ja som utekal od teba. And come into my heart. Príď do môjho srdca. Save me, Jesus. Zachraň ma, Pane Ježiši. And give me life, Jesus. A daj mi život, Pane Ježiši. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says. Biblia hovorí. That if you confess with your mouth. Že ak vyznáme svojimi ústami. That Jesus will be your Lord. Tak Ježiš sa stane našim pánom. He'll save you. A on nás zachráni. One of my best friends. Jeden z mojich najlepších priateľov. He was a drug addict. Bol narkoman. He came to a meeting like this. Prišiel na takéto stretnutie. He came forward at an altar like this. Prišiel na výzvu ako je táto. He heard about the love of Jesus. Počul o láske Ježišovej. He went back to the park he was living in. A išiel naspäť do parku, v ktorom predtým žil. And he was smiling from ear to ear. A usmieval sa od ucha po ucho. His friend said, "What happened to you?" A jeho priatelia hovorili, čo sa ti stalo? He goes, "I met Jesus tonight." A on hovorí, stretol som Ježiša dnes večer. They said, "Tell us about Jesus." A oni povedali, povedz nám o Ježišovi. He said, "I don't know anything about Jesus." A on hovorí, neviem nič o Ježišovi. But I know he feels good. Ale ja viem, že je to dobré, keď and ho máte. I know I'm different inside. Ja viem, že je to dobré mať ho vo vnútri. I don't need drugs anymore. Nepotrebujem už drogy. The next night. Najbližší večer. He brought all his friends. Priniesol, priviedol všetkých svojich priateľov. About 10 of his friends. Asi 10 svojich priateľov. And they all met Jesus. A oni všetci stretli Ježiša. There was a glorious move of God. A bolo tam mocné vanutie Božie. That's what he's doing tonight. A to je to, čo robí on dnes večer. He's healing. On uzdravuje. He's touching. On sa dotýka. I want to pray one last time. Chcem sa modliť ešte raz. And I want you to believe with all your heart. A ja chcem, aby ste verili celým svojim srdcom. And if you have a cry in your soul. Ak máte výkrik vo svojej duši. Express that to Jesus. Aby ste ho vyjadrili Ježišovi. Even as I'm praying out loud. A ako sa budem modliť nahlas. You can pray out loud. Prosím, modlite sa tiež. Jesus is amazing. Ježiš je úžasný. God is so wonderful. Ježiš je tak úžasný. He can hear all our voices at the same time. On môže vie počuť všetky hlasy naraz. And every one of them is like a single voice to him. A každý z našich výkrikov, každý z našich hlasov je ako jediný hlas. Takže modlíme sa. And you ask God for your miracle. A proste Boha o zázrak. He saved some people tonight from sin. On zachraňuje, vyslobodzuje ľudí z hriechu dnes večer. He's here to give you your miracle. A je tu preto, aby ti dal svoj zázrak. Žiadaj ho o zázrak. Pray it out loud. Modli sa nahlas. Jesus. Pane Ježiši. I came forward today. Prišiel som dnes dopredu. Because I need a miracle. Pretože potrebujem prežiť zázrak. I need my life changed. A potrebujem, aby môj život bol zmenený. So I trust you. Dôverujem ti. So I'm coming to you. Prichádzam ku tebe. And I believe. And I believe. Keep a ja verím. That Jesus. Že Ježiš. You're my life. Ty si môj život. You're my all. Ty si všetko pre mňa. And I trust you now. A ja ti dôverujem teraz. Only in you, Jesus. Jedine v tebe, Pane Ježiši. For my miracle. Ledine tebe verím zázrak. In Jesus name. Mene Ježiša. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Just tell him thank you Jesus. Povedzme Ježišovi ďakujem. Just ask this whole auditorium here. Just tell Jesus thank you. Zaďakujme celá hala Ježišovi. Thank you Jesus for what you're doing. We bless you Jesus for what you're doing. Žehnáme ti. Thank you Father. Ďakujeme ti Otče. Bless you Jesus. Hallelujah. Žehnáme Pane Ježiši. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pane Ježiši. Bless you God. Hallelujah Pane Ježiši. Have the whole team come back. We'll sing a song here. Let's sing a song of celebration. Budeme spievať pieseň oslavy. Let's sing a song of celebrating what Jesus has done for us tonight. Budeme oslavovať to, čo Ježiš urobil pre nás dnes večer. Tvoja láska je silnejšia než vietor. Ona vyššia je než najvyšší štít. Hlbšia je než dno oceánov. Zmenila môj svet. Tvoja láska je silnejšia než vietor. Ona vyššia je než najvyšší štít. Hlbšia je než dno oceánov. Zmenila môj svet. Thank you.
tebe dýcham, pre teba tu som. A viem, láskou si ma získal, sebe priviedol. Smutok je preč, šťastí ma naplňaš, učíš ma láskou žiť. Tvoja láska je silnejšia než vietor, ona vyššia je než najvyšší štít, hlbšia je než do oceánom. Ka tebe dýcham, pre teba tu som. A viem, láskou si ma získal, tebe priviedol. Smutok je preč, šťastí ma naplňaš, učíš ma láskou žiť. Tvoja láska je silnejšia než vietor, ona vyššia je než najvyšší štít, hlbšia je než do oceánov. Zmenila môj svet, tvoja láska je, láska je silnejšia než vietor, ona vyššia je než najvyšší štít, hlbšia je než do oceánov. Zmenila môj svet. Tvoja láska je silnejšia než vietor, ona vyššia je než najvyšší štít, hlbšia je než do oceánov. Zmenila môj svet, tvoja láska je, tvoja láska je silnejšia než vietor, ona vyššia je než najvyšší štít, hlbšia je než do oceánov. Zmenila môj svet. Najvyšší štít, hlbšia je než do oceánov. Zmenila môj svet, zmenila môj svet, zmenila môj svet. Drahí priatelia, milí bratia a sestry, vidím, že viacerí odchádzate. Chcel by som vám veľmi vyjadriť vďačnosť za to, že ste prišli na toto miesto. Prosím, odneste pozdravy do vašich zborov. Verím, že ten oheň, ktorý bol zapálený, pôjde nielen odtiaľto, hej, a v tomto meste, ale aj do celého nášho národa. Buďte požehnaní, choďte tam a neste posolstvo evanjelia. Každý jeden, tam, kde ste. Verím tomu, že Pán Boh má pripravené nádherné veci aj pre Slovensko. Amen. Amen. Chcel by som vyjadriť vďačnosť všetkým tým, ktorí sa postarali o to a tvrdo pracovali vodne i v noci, aby ste vy mohli byť požehnaní. Verím tomu, že si to zaslúži jeden veľký potlesk. To posledné, čo by som chcel povedať, ak chcete brata Davida a Garyho zajtra ešte počuť, bude to vo veľkej sále Istropolisu, takže môžete prísť a môžete byť požehnaní tam. Dúfam, že sa pomestíme, ale keď by nie, buďte aj vo svojich zboroch požehnaní. Nech vás Pán žehná. Ste ešte pripravení chváliť?
Ja viem, on očistil ma, ja verím, ja verím. On nás porazil tak, zob nás zmenil na tak, ja verím. Ježiš je vítaz, tak poď a chválu mu daj. Ježiš žije v nás, žije v nás. Ježiš žije v nás, žije v nás. Počul si už o záchrancovi, počul si o jeho láske král, vieš, že vládu má na zemi, svojho syna za nás dal. Jeho lásku poznávam, viem, že on je môj pán, ja mi svoj smer. Ja verím, že zachránil ma, ja verím, že z mŕtvych vstal, viem, že večný život dal mi, príde ako kráľov kráľ. Jeho lásku poznávam, viem, že on je môj pán, dal mi svoj smer. Ježiš, vždy si priateľ môj, ja navždy budem tvoj, a nič na tom nezmením.
nezmením. Ja verím, že zachránil ma, ja verím, že z mŕtvych vstal, viem, že večný život nám príde ako kráľov kráľ. Jeho lásku poznávam, viem, že on je môj pán, zjav mi svoj smer. Ježiš, ty si priateľ môj, ja navždy budem tvoj, a nič sa to nezmením, že Ježiš, ty si priateľ môj. Nezmením, že si blízky priateľ a pán, nič na tom nezmení. Nič na tom nezmení. Nechám byť.
Boh nám dal tento čas. Haleluja, náš Boh nám dal tento čas. Haleluja, nech zaspieva mu každý z nás. Haleluja, svoje slovo zjavil nám. Haleluja, v tejto zemi je.
K nebu pred jeho trón. Boh zostupuje k nám svojou slávou. Boh zostupí k nám. Boh zostupí k nám a on nám zjaví svoju moc. Boh zostupí k nám, svetlý deň premení noc. Boh zostupí k nám, otvorí nebo do tvora. Boh zostupí k nám, keď nám to sľúbil, tak to splní náš pán. Tak z nej chválospev, nech dnes mu chváli radosnej. Boh nám vládke splnil z nás. Bože, svetlo svieti v nás, dáva nádej znovu a zas. Ježiš nám víťazstvo už dal, tak patrí nám. Boh zostupí k nám a toto mesto zmení on. Náš národ zmení on. Boh zostupí k nám a postaví svoj trón. Boh zostupí k nám a on nám odpustí náš hriech. Boh zostupí k nám, do srdca piesen dá a do úst vie. Hej! Tak z nej chváľ spev, nech dnes mu chváli radosne. Boh sa v láske sklonil k nám. Bože, svetlo svieti v nás, dáva nádej znovu a zas. Ježiš nám víťazstvo už dal. Ježiš nám víťazstvo už dal, tak patrí nám. Tak s ním chváľu spev, nech dnes mu chváli radosne. Boh sa vládne spolnil k nám. Bože, svetlo svieti v nám, dáva nádej znovu a zas. Ježiš nám víťazstvo už, Ježiš nám víťazstvo, Ježiš nám víťazstvo už dal, tak patrí nám. Yeah. Aleluja! Pane Ježišu, zostup nám svojou slávou. Aleluja! Ty si Pánom mojich dní. Ty si Pánom mojich dní, ty naplňaš ma láskou. Ty si Pánom mojich dní, po svojich cestách vedieš ma. Prosím, baví. Ty si Pánom mojich dní,
Poznať stále viacej a sme smední po tebe. Je niekto z vás smedný? Je niekto z nás smedný? Niekto z vás smedný? Niekto z nás? Je niekto z vás smedný? Je niekto z nás smedný? Niekto z nás, je niekto z nás smedný? Ježiš rieko, kto smed má, nech príde sem, živú vodu má. O, Ježiš rieko, poďte tu,
nikto z nás, je nikto z nás smetný. Je nikto z nás smetný. Ježiš, smetný. Niekto z nás, je nikto z nás smetný. Ježiš riekol, kto smet má, nech príde sem. Živú vodu má. O rieky živé potečú, o rieky živé potečú. Nech rieka tvojho prúca prúdi do. O rieky živé potečú, o rieky živé potečú. Nech rieka tvojho prúca prúdi do. O rieky živé potečú. Božia rieka môže v srdci každého z nás začať, zrejme už začala, možno ako potok, ktorý postupne silnie. Nech sa tak stane a to, čo sme prijali na tomto stretnutí a na minulých stretnutiach, nech Boh chráni svojim svätým duchom, aby to rástlo. Amen. Rieky živé potečú, rieky živé potečú, rieky živé potečú, rieky živé potečú. Rieky živé potečú, rieky živé potečú. Rieky živé potečú, rieky živé potečú, o rieky živé potečú, o rieky živé potečú, nech rieka tvojho ducha prúdi mnou. O rieky živé potečú, o rieky živé potečú, nech rieka tvojho. Teraz iba vy, rieky živé. O rieky živé. Nech rieka. Nech prúdi mnou. O rieky živé potečú, o rieky živé potečú, nech rieka tvojho ducha prúdi mnou. O rieky živé potečú, o rieky živé potečú. Halleluja. Povedzme to ešte raz, posledný krát. O rieky potečú, o rieky živé potečú, nech rieka tvojho ducha prúdi to. O rieky živé potečú, o rieky živé potečú, nech rieka tvojho ducha prúdi to. Stále prúdi tvoja rieka kokolitému svetu. Ťa prosíme, Otec, v mene Ježiš. A ľud Boží povedal, amen, nech vám Boh požehná.